PlayStation 5. No som sa zdrogoval. Hej. Aha. Bolo sa nepoduj, čo nevieš. Tej psychologickej poradni. Ale mňa nedostaneš tým buzerom. Včera dávali môj do prvej peťky obľúbený film. A jednou šlapka. Zaujímavá, ale tak moderní mladí ľudia chcú, aby to bolo zaujímavé kvôli nejakým drogám vyrobaným. Si to na nie.